Dnes bude rozprávať Jano Lavrenčík vlastne o tom, ako nastaviť tag manager alebo ako vám tag manager môže pomôcť spravovať vlastne kódy, rôzne kódy, ktoré sú vždy potrebné vkladať na stránky bez toho, aby ste museli, aby vás napríklad klient musel stále kontaktovať, alebo ak ste v prípade klienta, vy ste museli vlastne stále kontaktovať nejakých svojich developerov. A samozrejme, Jano vám ukáže aj nejaké hĺbkové nastavenia, čo sa tam všetko dá cez tag manager pomerne ľahko sledovať, takže nech sa páči. Tak chcem sa privítať, teším sa, že ste prišli a vlastne dneska tu bude celé Google tag manageri. Tak moja prvá otázka je, že kto z vás vlastne tu pozná vôbec ten nástroj? Tak kto povedzme reálne nejak použil, že neviem čo nastavoval, nejaké kódy pridával? Že 5, 6, možno z 18, tak to znamená, že super, super, lebo ten úvod tým pádom je dosť užitočný pre všetkých, lebo tam sú tie úvodné nastavenia, tie základné princípy. Prejdeme rovno na vec. Google Tag Manager je taká platforma, prekladá sa do slovenčiny ako správca značiek Google. Je to vlastne platforma, ktorá vám pomáha s tým, čo aj tak bežne riešite, a to je vkladanie nejakých kódov na web. Budem to raz volať kód, raz značka, tak sa nechcem, aby sa to nejako vyvinulo, ale aj tak sa to raz volá značka, aby sa indikoval nejaký sledovací kód. Určite sa bežne stretávate s tým, že treba na web vložiť nejaký sledovací kód Google Analytics, to asi najbežnejšie, a to asi všetci, keď sa vlastne nejako pohybujete okolo webu. A tam to zväčša nekončí, sú tam aj nejaké iné kódy, možno, že niekto z vás má motiváciu vidieť, povedzme, ako sa tí užívateľe pohybujú vo webe a sa tam dá nejaký hitmapový nástroj alebo niečo podobné. A potom to môže byť, keď máte, povedzme, nejakú kampaň Google AdWords, tak tam chcete dať nejaký konverzný kód. A všetko toto vlastne robíte, alebo to zadávate, ak ste, povedzme, na strane klienta, alebo to dokonca vymýšľate, ak ste na strane agentúry. Google Tag Manager vyrieši túto situáciu. Vy to tam, ten bežný scenár býva taký, že niekomu napadne, že chce tam dať nejaký kód, teraz povedzme, že to je klient, nie, tak teraz povie programátorovi, že tento kód potrebujeme dať tam a tam napríklad na stránku s kontaktami alebo nejakú poďakovaciu stránku. Potom ten programátor to spraví a povie klientovi, že je to hotové. A ten potom buď to teda vôbec nerieši ani v Analytics, už to nikdy nepozerá, alebo keď ho to zaujíma, tak to aj nejaký spôsob vyhodnocuje. Toto je ten bežný scenár, to, že ten kód tam treba zapracovať, niekedy to vymyslí klient, niekedy to vymyslí agentúra, ako sme ideme na nejakú PPC agentúru, že sa tam dá nejaký konverzný alebo remarketingový kód, a tých možností je viac. A vlastne aj Google Tag Manager tomuto celému napomáha. Platforma na vkladanie kódov na web. Ten základný princíp je, že vlastne definujete v Tag Manageri, čo chcete spustiť, to je ten kód alebo značka, kedy, to nie je to vo všetkých prípadoch, že na všetkých stránkach, niekedy to je len na jednej konkrétnej podstránke, alebo dokonca len pri nejakej konkrétnej udalosti, ako napríklad kliknete na tlačítko, alebo odoslanie formulára, alebo povedzme, keď niekto klikne na like pri článku na blogu a tak ďalej. Takže kód, ktorý sa spustí vtedy, keď nastane nejaké pravidlo a s využitím nejakých dát z webu, to sú pojmy data layer a makro, ktoré budeme riešiť ďalej, ale v podstate to základné je, že kód, ktorý sa spustí, keď nastane nejaká podmienka, splní sa nejaké pravidlo. Ten tag manager na web vložíte veľmi jednoducho, proste zaregistrujete si účet a potom vytvoríte si niečo, čo sa volá container, a nie je to na žiadne odpadky alebo niečo podobné, ale aj keď je možno niečo asi názov, ale je to niečo, čo vlastne zlučuje všetky tie kódy na jednom webe. Ten container vlastne vložíte na web tak, ako by ste vkladali napríklad Analytics za týmto kódom hneď za vhodný body tag, čo je vlastne na všetky stránky ideálne teda vložíte toto. A tým pádom ste tag manager spustili úspešne a veľakrát a naozaj veľakrát už viac do kódu zasávať nemusíte vôbec. To znamená, všetky ostatné aktivity, ktoré budete robiť, všetky ostatné nastavenia už budete robiť v tag manageri a programátor nebude o tom ani vedieť a nebudete tým zaťažovať, alebo ak si teda programátori vy, tak už vás klient nebude viac zaťažovať.
základné pojmy, niektoré som už spomenul, ale zopakujem, je to značka alebo kód, budem to volať raz tak, raz tak. Potom je to pravidlo, alebo v novom tagmanéri, že sa to volá trigger alebo spúšťač. Potom je to makro, to si môžete predstaviť ako premenu, ktorú vlastne, do ktorej keď niečo nahráte z tých dát, čo máte na webe, tak ich viete použiť potom v tag manageri a akože ten koncept ide ďalej a viete ju používať v tom, už akože v tom druhom pláne aj v Analytics. A potom je to dátová vrstva, to do nej programátor nemusí vec počúvať, keď poviem toto, tak môže proste sa neviem hrať zo smartfónu, lebo to je už vec, ktorú keď niekto nevie programovať, tak nie je úplne ľahko si vie predstaviť. A to celé zvučuje nejaký kontajner. To je to, čo všetky tie pojmy, značka, pravidlo, makro a tak ďalej, tak to je v jednom kontajneri uložené. Ten kontajner zväčša pre jeden web, vytvárate jeden. Nikdy som sa nesetkal s tým, ale možno, že raz, hej, že by bol na jednom webu viac ako jeden kontajner. Skôr sa to, aspoň teda my sme to použili na to, ak máte, povedzme, jedného klienta a 5 jazykových verzií, tak pre každú sme vytvorili ten kontajner samostatne. Aby sme to dávali oddelené a v tom nejaký poriadok. Keď to celé toto absolvujete, tak môžete hneď začať vytvárať tie značky. A vlastne Google Tag Manager pomôže s tým, že kopec tých značiek nám už má predvolené, predpripravené a vy nemusíte nejako s tým maturovať, ale len si vyberiete niekoho, vyklikáte bez nejakých, akože, nejakých ťažkých programovaní, len vyklikáte aký kód chcete. Povedzme, že by ste chceli ten klasický Google Analytics kód, zvolíte si ho a on po vás nebude chcieť žiadne nejaké JavaScript alebo niečo podobné. Vy mu len dáte ID vlastne toho sledovania, to je to, čo aj tak pri zakladaní povedzme Analytics účtu vidíte. Tomu dáte a poviete, že kedy ten kód chcete spustiť. To sa budete pýtať ten tag manager pri úplne každom, pri každej značke, ktorú vytvárate, že čo a kedy. Takže v tomto prípade poviete, že dáte mu to ID a poviete, že všade, proste na všetkých podstránkach. Potom to môže byť to, čo je ďalej predpripravené, napríklad e-commerce kód alebo conversion kód AdWords, kde opäť vy nemusíte kopírovať celú tú značku, čo AdWords vypluje, ale len to, tie veci ako ID, konverzia, label a to, kto niekto, keď niekto videl z vás ten conversion kód AdWords, tak vie, o čom hovorím, že nemusíte celý ten kód do toho natlačiť, ale len tieto dve veci. A opäť poviete, že kedy sa mám spustiť, tam na to myslím, že predvolené pravidlo nebudete mať, ale musíte si vytvoriť. A potom sú tam ďalšie jedny kódy, tam je kopec niektoré jednoduchšie, na čo sú nejaké, tak napríklad tieto posledné. A niekde dole je, že štandardný kód Clifter, to je napríklad na nejaký záznam pohybu tých našich na webe. A tiež to tam je predvýplnené, že by len celé to vyzerá takto ako na tejto ďalšej obrazovke. Minulú teda, že tie screenshoty nie sú dostatočne viditeľné, ale v podstate vy potom vyplňate len nejaký formulár, že dáte názov toho produktu, jeden typ vyberáte, dáte napríklad Universal Analytics, alebo tam zvolíte, že AdWords, alebo niečo iné z toho, čo ste videli na tej predošlej, alebo keď dáte, že vlastnú obrázku, značku, tak on nebude pýtať to, čo keď zvolíte Analytics, ale on bude pýtať napríklad adresu k tomu obrázku, ktorý chcete sledovať. A tu napríklad v tomto prípade ide o Universal Analytics a on tu priamo chce do ID sledovania a už sa ma spýta len, že kedy sa ma spustí, to je toto pravidlo. A keď toto vlastne vyplním, tak uložím a tak je to tam. A teraz možno vás zaujímať, prečo by ste to mali používať, lebo ak teda nevytvárate nový web, tak na všetkých tých, čo sú existujúce, tie kódy asi máte. A zväčša to teda je tak, že vy keď to už raz máte, tak s tým nič nerobíte. A nie je to úplne tak, že pre každého je vhodné prejsť na Google Tag Manager. Sú také prípady, že to možno, že ani nie je treba. Keď povedzme ide o malý web, kde sa najbližšie 3 roky nebude nič meniť a je tam povedzme jediná možná vec na sledovanie nejaký formulár, ktorý bude, tak máte vyriešený, tak nemáte dôvod v podstate nejak investovať energiu do toho, že budete prekázať na Tag Manager, ale teda poďme sa vedieť o tom, kedy by ste možno, že mali. A povieme si nejaké také základné argumenty. Jedným z nich môže byť, že budete mať poriadok na webe, lebo keď si predstavíte ten scénar, čo som mal na začiatku, tak často to býva tak, že niekto si zmyslí, povedzme niekde z marketingu, oddelenia, že chcú mať heatmapy a teraz programátor to tam dá
to marketingové telo, že možno, že to aj týždeň bude vyhodnúť sa, aj potom to už nebude, hej. A teraz ten kód tam bude ešte že prežívať najbližšie 4 roky a ďalších dvoch marketingových riaditeľov. A bude tam proste, už nikto nebude vedieť, na čo tam je a každý sa bude bať ho odstrániť, čo keď proste teraz bude tomu logo zmysne alebo čo podobné. Tak v podstate toto, aj nám sa to bežne stáva, je, že tiež keď som odstraňoval nejaký kódy, po neviem, 4 ľudia tam vkladali, tak som nevedel, na čo vlastne sú, hej. A takto vlastne budete mať jeden kód a v tom technáže budete mať všetko, proste všetky kódy, ktoré tam dokedy vložil, budete vedieť, ktoré na čo slúžia a budete vedieť, na ktorých podstránkach sa spúšťajú, lebo to tiež býva problém pri odstraňovaní nejakého kódu, že vy reálne neviete, že kde všade ste ho nastrkali ten kód, povedzme, ak ide o nejaký analytics event, tak ktorý ste, povedzme, chceli dať pri kliknutí na tlačítko, kde človek prejavil záujem a máte rozsiahlý web, tak to môžete kľudne na 20 rôznych miestach, o ktorých vy potom už ani neviete. A potom ani neviete, že čo sa vám vlastne do toho analytics nahráva alebo do nejakého iného systému. Čiže jeden kód na miesto viacerých a máte prehľad, aké kódy sa spúšťajú. Ak niekto povie, že jedna už nepotrebujeme, tak viete ich jedným klikom odstrániť bez toho, že by sa proste zrútil celý ten systém. Ďalší argument môže byť rýchlosť. Tech manager spúšťa tie kódy asynchronne, opäť neprogramátori nebudú vedieť, čo to znamená, ale v podstate, a možno, že trochu ani ja, ale znamená to asi to, že vlastne on to nejakým spôsobom neovplyvňuje to vlákno, kde sa načítava stránka, ale ide to proste niekde vedľa. A určite sa vám stalo niekedy, že keď sa načítava stránka, teraz prejde nejaké logo, hlavička a zrazu to tam dlho je biele za tým. A keď viete, ako to funguje a vidíte, že tam čaká na nejaký skript, že static, Facebook, neviem čo, tak viete, že reálne celý ten načítavanie webu blokuje Facebook, kvôli tomu, že tam nejaký like button alebo niečo podobné. No a to by sa s tým manažerom stávať nemalo, lebo on to načítava úplne vlastnej osi celé a tým pádom by ten web mal byť rýchlejšie. Ale pravdepodobne my sme žiadne meranie nerobili, ja neviem, či niekto niekedy robil, ale takto by to malo proste byť. Ďalší super vec na tomto vlastne je, že spolupráca tých viacerých strán, lebo ak proste zastupujete, alebo programujete, alebo máte niečo dočinenia s väčším webom, tak viete, že čím viac agentúr, tak tým viac kódov a tým viac požiadaviek na programátora a všetko dlho trvá. Povedzme, často sa stáva, že my povieme klientovi, že zapracujú tento kód, klient to povie programátorovi, programátor to spraví. Táto prvá časť komunikácie trvá povedzme 3 dní, on to spraví, teraz 3 dní to ide tam naspäť, čo to spraví, ak vôbec teda. A potom my týždeň sa snažíme zistiť, či to zaznamená alebo nie. A toto je proste zdlhavé a zbytočne komplikované. Čiže s tým Google Tech Managerom môžeme ten kód vložiť priamo na web my. Môžeme si ho otestovať bez zásahu programátora. A môže si každá agentúra nastavať kódy, ktoré potrebuje v svojej práci, dokonca klient či programátor. Každý tam má nejaké presne určené právomoci, ktoré vidno aj tu. Povedzme, toto sme my ako tvorca toho konta a my máme všetky tie práva a teraz povedzme, to sú klienti alebo nejaké ďalšie agentúry, oni si môžu zobraziť, môžu že dokonca aj vytvárať ten kód, myslím si. Ale že zverejniť alebo spustiť to celé už nemôžu, to povedzme môžu až keď im to volíme my, aby sme to nejako kontrolovali, že to nejako nebije navzájom a podobne. Ďalšia výhoda, keď sa niečo pokazí, čo sa stáva, tak nemusíte pátrať, že čo sa udialo, kto to na následovne a tak ďalej. Google Tech Manager eviduje verzie, toto povedzme verzia, neviem, aká 27. A tu sú vypísané tie predtým a keď ste aspoň trochu v poriadku milovný, alebo ešte s tým len začínate, tak tam tie verzie aj píšete, čo ste reálne robili. Ne? A potom viete, že sa vrátiť ku ktorejkoľvek, a tiež jedným klikom, a viete sa vrátiť aj naspäť, kedy ste chceli, a programátor určite to poznajú, niečo takéto. A toto je výhoda, keď sa niečo pokazilo, tak viete sa ku ktorejkoľvek z tých verzií vrátiť. A nemusíte zisťovať, čo sa vlastne zmenilo medzi tými jednotlivými verziami. Ďalšia super vec, ktorú možno, že nevyužijete tak často, ale keď už, tak to dosť pomôže časom ušetriť. A to je, že prenos nastavení. My sme mali taký príklad, že sme pre jednoho klienta vytvorili tech manažera a sme tam nasypali asi 20 všetkých značiek, 10 pravidel.
A teraz sme mesiac to len sledovali, že ako to funguje, či to presne zaznamenáva a potom sme sa rozhodli, tak ideme teda na českú verziu. Teraz tam ešte vlastne toto nastavenie nebolo, táto možnosť. Tak sme to ručne preklapali z jedného do druhého, asi 3 chyby som stali. A keby už toto nastavenie na vtedy bolo, tak my reálne spravíme export z toho pôvodného, import do nového, povedzme to bola slovenská česká verzia. A jediné, čo budete meniť, je makro, kde zmeníte Analytics ID. Aj to sa vám podarilo nechať raz pôvodné, meralo sa to našeho zvojasobne, ale zmeníte toto a zmeníte povedzme nejakú URL pri thank you stránky, ktorá nebude že ďakujeme, ale bude ďakujeme a máte to proste hotové. Čiže to je oveľa rýchlejšie a teda výborná možnosť v tomto celu. Takže to môže byť jazyková verzia, alebo to môže byť čokoľvek prechod z jednej verzie tech manažera na druhú a na ďalšie veci. A toto je, myslím, že úplne posledná vec, čo spomeniem k tým benefitom a jedna z tých najlepších, že to viete celé otestovať bez toho, aby ste robili nejaké umelé konverzie klientu a niečo podobné. Tech manažer vlastne má možnosť tam tiež dvoma klikami spustiť niečo také, čo sa volá ladenie alebo ukážka a on vám ukáže vlastne ten web. Dole otvoriť také okno, kde on ukazuje, tu sú napísané, že tagy, ktoré boli spustené na tejto konkrétnej stránke a tagy, ktoré neboli spustené. A vy, ako sa pohybujete po tom webe, tak on tam stále spúšťa tie, ktoré spĺňajú tie pravidlá, ktoré ste navolili. A tu napríklad je, že AdWords, remarketing, Facebook remarketing, Google Analytics, neviem, ďalšie páhy. A vy viete toto simulovať tým pádom akúkoľvek aktivitu na tom webe. Vyplníte formulár, pozrite sa, či to spustil kód, či vám ho tu ukázal. Kliknete na nejaké tlačítko, kde ste chceli sledovať a zobrazovať nejaký špeciálny kód, zase uvidíte to sem, čiže viete to v reálnom čase sledovať. Dokonca v takom reálnom, že rovno viete otvoriť Analytics, pozrieť si real-time a vidíte, či tam tie eventy, čo ste sledovali, sa prenášajú alebo nie. A ak aj hej, tak si viete hovoriť, s akými hodnotami, lebo tiež môže byť komplikované, ak povedzme, prenašate nejaké údaje z tých makier do Analytics, môžete pozrieť, či je správny formát, či je to, čo ste proste chceli. Takže toľko k tomu. Môžeme trošku možnože odvočiť. Ale akože veľmi úzko to s tým súvisí a vlastne až teraz sa budem baviť o tom, čo sme sa a kvôli čomu si v pohode prišli. A možnože začnem tým, že neviem, či ste počuli niekedy o mikro- a makropovediach, ale tie makrokonverzie určite poznáte. Ktokoľvek, kto má web alebo robím nejaký marketing pre nejaký web, tak tie makrokonverzie zväčša pozná. To je také, že pri e-shope napríklad nákup, to je to hlavné, kvôli čomu ten web existuje. Čiže tá makrokonverzia to je ten hlavný cieľ webu, aj keď sú povedzme dva, ale akože veľa ich nie je. Hej. Pri e-shope nákup, pri firemnom webe je to dopyt cez formulár, pri povedzme nejakom blogu alebo nejakom obsahom webe, to môže prihlásiť do toho newsletter. Čiže to, kvôli čomu vlastne ten človek ten web robí, hej, tak to je tá makrokonverzia. Tí, čo tie makrokonverzie vykonávajú, tak tí sú zväčša v tom nákupnom lieviku, toto je taký pomyselný nákupný lievik, tí sú sem dole, hej, to sú tí, čo sú veľmi blízko tomu, že si tie služby kúpia. A teda si kúpia, keď tú makrokonverziu vykonávajú. Ale toto nie je veľmi to, o čom by som sa chcel baviť, lebo nastaviť toto v Tech Manageri alebo v Analytics je zväčša strašne jednoduché. Lebo väčšinou ide o, povedzme, pri e-shope, ide o e-commerce a nastavenie je pre programátora vždy jednoduché a akože väčšina tých webov to dneska má. A pritom, povedzme, firmy webe je to dopyt cez formulár, čo väčšinou tiež je nastaviť každý a už má nastavené. Mne prípada zaujímavejšie riešiť sú práve tie mikrokonverzie, lebo tie vykonávajú ľudia alebo navštevníci vášho webu, ktorí sú v tom nákupnom lieviku sem hore. To znamená, že oni ešte môžu, že nie sú úplne rozhodnutí o tom, že si tie vaše produkty alebo služby objedná alebo kúpia, ale je proste zaujímavé sa o ne. Je tá veľká šanca, že čas z nich z tohoto prejde sem do hlavy. Tie mikrokonverzie príklady sú sem vypísané a závisí to od typu webu. Hej. Keď stiahnete súboru, keď si predstavíte napríklad nejaký web
A zároveň budem hovoriť o takých, kde sa to strašne ťažko meria, lebo pre tých sú tie mikrokonverzie najzaujímavejšie. Predstavte si berte napríklad firmy, ktorá vyrába a predáva nejaký stavebný materiál. A oni majú web a často akože veľmi, veľmi zaostali, kde sa vlastne nedá merať nič, lebo oni nič nepredávajú, ani dokonca formulár tam nemajú, lebo majú stavebný, že obchodných zástupcov po celom Slovensku a ani veľmi akože na tom sa nedá merať proste skoro nič. Ale keď začne pridávať tedy mikrokonverzie, ak môže byť napríklad stiahnutie súboru, čo pri tom webe, čo som spomenul, môže byť stiahnutie nejaké, alebo otvorenie nejakého technického listu, nejakého PDF-ka, tak zrazu z niečoho, kde sa nedalo merať nič, tak budete merať veľa, lebo keď niekto už nejaký technický list otvoril, tak to bude vaša cieľová skupina, to bude niekto, kto si chcel povedzme o nejakej tehle, pozrieť nejaké rozmery, vlastnosti, fyzikálne a tak ďalej. A to je proste niečo, čo je pre vás veľmi cenné merať. Povedzme, môže byť stiahnutie infografiky pre nejaký blog. Ďalej to môže byť interakcia na sociálnej sieti, keď niekto lajkne článok, tak je to pre vás veľmi cenné, lebo keď ste to nemerali, tak z človeka, ktorý príde z Twitteru, povedzme na váš blog, prečíta si článok a odíde, tak vy ho v Analytics vidíte ako návšteva a bounce rate, lebo prišiel, odišiel, nudie, išiel ďalej. Ale on lajkol článok a to je niečo, čo tým vyjadruje, že sa mi ten článok páči a to je proste jeden z tých, čo môže byť váš budúci klient. Ďalšie môže byť vytlačenie stránky, keď si niekto v e-shope alebo niekde vytlačí po stránku, lebo si chce porovnať produkty alebo si chce niečo prečítať viac, tak to je tiež taká aktivita, ktorú nikto nemeria, ale je to prejavenie záujmu o ten produkt. A škoda to proste v tých štatistikách nemať. A ďalšie, čo môže byť tiež zaujímavé, kliknutie na mail, telefón, to môže už aj nie je úplne mikrokonverzia, je to tak na hrane, lebo tam, kto klikne na mail, tak vám chce asi nejaký mail, alebo teda veľká časť z nich. A už je to niečo blízko tomu, ako by na niekto odošle formulár. Je to proste možno, že niečo ako, dá sa nazvať, akože zámer vás kontaktovať. A to je tiež mikrokonverzia, ktorú by ste mali sledovať. A kliknutie na telefón znie možno divne, ale naozaj sa to dá a programátori vedia, že ten rovnako ako existuje ten protokol mailtu, tak existuje protokol TEL, ktorý keď pridáte k telefónnemu číslu, tak na smartfónu všetci ľudia môžu volať priamo tým, že kliknú na to číslo. A to je tiež zaujímavý mikrokonverzia, keď toto viete. A opäť nie je to, že vám niekto zavolal, ale je to, že zámer vám zavolať, ak pokiaľ sa teda nepomínal ani kliknul tam len náhodou. Takže toto sú také mikrokonverzie, to je podľa aj určite, akože nie je to vyčerpávajúce znam, lebo je akože x ďalších, čo by sa dalo vymyslieť, ale to sú také, ktoré sa mne stali zaujímavé a sú úplne jednoduché na to, aby ste ich implementovali. Ako som vravil, som to sice povedal, ale je to, že obzvlášť dôležité pre nie e-commerce weby, ktoré nevedia merať nič a pre nich sú všetky tieto dáta veľmi cenné. Prečo? Lebo tu sú vaši budúci klienti a efektivitu kampaní vďaka mikrokonverziám budete merať proste 100-krát lepšie, lebo určite nie 100% tých online aktivít, čo robíte, sú zamerané priamo ako keby na týchto. Keď robíte napríklad nejakú brandovú kampaň, tak vy nemôžete mať nejakú konverziu, ktorú meriate nákup v e-shope alebo objednávku alebo dopyt cez svojho mailu. Reálne brandová kampaň vás prinesie nejakú pozornosť, čiže môžete merať možno lajky na blogu alebo dokonca zobrazenia stránky. A to všetko sú také mikrokonverzie, ktoré vám takéto typy kampaní, ako napríklad brandová kampaň, oveľa lepšie pomôžu vyhodnocovať. Nemusí byť len kampaň, môžete byť napríklad content marketing, kde robíte nejaký obsah, tak tiež nemôžete ako primárne metriku na vyhodnocovanie efektivity merať formulár alebo niečo podobné, ale skôr lajky, alebo stiahnutie infografiky, alebo niečo podobné. A dokonca offline kampaň s tým idete merať, lebo povedzme, že máte nejaký stabilný trend v tých štatistikách a teraz v nejakom úplne ohraničenom úseku viete, že vám bežia billboardy po celej Bratislave alebo po celom Slovensku, tak a uvidíte, že tam zrastli tie mikrokonverzie, tak vy budete presne vedieť, vďaka čomu to bolo, že zrastli zobrazenia stránky a povedzme, čo ľudia, čo sa prihlásili, do mňa sa teda niečo podobné, tak budete vedieť dokonca aj offline kampane vyhodnúcovať vďaka tomuto. Ak by ste tam nemali, tak máte tam akurát, že viac zobrazení stránky, ale nič viac. A často sa presne stáva, že máte veľkú brandovú kampaň a jeden náš klient a mal
akože 10 000 návštev na webe, ale mal konverzie, dokonca tie mikrokonverzie mal v jednotkách reálne. Čiže on vďaka tomu vedel posúdiť aj porovnať nejakú brandovú kampaň s nejakou inou. A môžeme ísť rovno teda na tie konkrétne mikrokonverzie a prvá z nich je kliknutie na úplne čokoľvek vám napadne na tom webe. Aby ste to vedeli urobiť, aby ste vedeli kliknúť na čokoľvek zaznamenávať, tak jednoducho cez Tag Manager pridať jeden kód, ktorý sa volá príjmač kliknutí alebo príjmač kliknutí na ruky a vďaka nemu budete vedieť sledovať napríklad kliknutie na nejaký PDF súbor, to znamená možno nejaký technický list alebo infografika, kliknutie na ten mail, alebo napríklad kliknutie odklik, keď niekto odíde z vášho webu na váš Facebook alebo na YouTube kanál. Čiže to budete vedieť robiť vďaka tomuto. Pridáte ten príjmač kliknutí, to je, my vám potom tú prezentáciu pošleme a tam uvidíte presne, čo sa nastavuje. Potom vytvoríte to pravidlo, to je to, čo všetci musíte spraviť a to, v tom pravidle budete len variovať toto. Že tu vidíme konkrétne, že URL toho odkazu, na ktorý chceme sledovať kliknutie a je mail, v ňom, ak sa nachádza to mail tu, ten protokol, tak vtedy my budeme posielať to do Analytics. Keď sme chceli tam PDF, tak tu zmeníme, že PDF, keď sme chceli, povedzme, konkrétny cenník, tak tu sa uvedie ten cenník, na názov súboru sa uvedieme. A keď sme chceli ten telefón, tak tam dáme tel. Akurát vždy zmeníme samozrejme to pravidlo, názov, lebo tu sme zvolili, že kliknutie na mail. A potom zavoláme Google Analytics Event. S tým konkrétnym pravidlom, to fakt bude, že to nevidno, ale je to napísané, že kliknete na mail, tu vytvoríte názov toho eventu, Analytics ID, do ktorého to chcete posielať a tu len dáte konkrétne akože event zavoláte, ak ste to niekdy robili, tak to je proste úplne, že čokoľvek sa môžete napísať, ak ste tomu rozumeli vy, to je, že mail, klik a keď sme chceli PDF, tak zmeníme zase pravidlo, asi navyše niečo iné, keď sme chceli preklik na Facebook, tak zmeníme pravidlo a sem dáme, že proste niečo iné, niečo, že Facebook, klik alebo niečo podobné. A zrazu budete mať vedeli tých schopec údajov, ktoré ste doteraz nemali. Ďalšie zaujímavé z týchto mikrokonverzií je vytlačenie úplne čohokoľvek a implementácie je tiež jednoduché. Toto ani nie je úplne také, že Google Tag Manager klasický príklad, ale dal som to kvôli tomu, že to je strašne jednoduché a dosť prínosné. A je to vlastne funkcia, nejaká JavaScriptová, ktorú vložíte do Tag Managera na úplne všetky stránky webu, teda, alebo také, kde si myslíte, že by niekto mohol niečo vytlačiť. A pridáte to ako vlastný HTML, to je opäť jedna z tých predvyplnených časti v Tag Manageri, prijali vám túto funkciu a môžete tam jednu vec, čo robíte, že z jeden z týchto riadkov vyhodíte a to je podľa toho, či používate klasický Analytics alebo ten nový a môžete si zmeniť kľudne ten event, ktorý sa tu volá na sprint, intent, na neviem, zámer, tlačidlo alebo niečo podobné. Detaily sú toho budú v tej prezentácii sem a toto, keď pridáte do Tag Manageri a spustíte, tak budete každý ten zámer, pokus o vytlačenie stránky vidieť v Analytics. To môže byť buď tak, že niekto dá file, print, alebo ctrl, alebo ako sa to v tom iný prehľadač proste táto možnosť rieši. Ak inak budú otázky aj priebežne, tak sa kľudne pýtajte. A potom je tu taká vec, čo z toho celého bude vyzerať najkomplikovanejšie, ale je to otázka, povedzme, že 10 minút pre niekoho, kto si to pozrie. A to je interakcia s Facebook Live tlačítkom, Google Plus tlačítkom alebo LinkedIn Share tlačítkom. Už som rád, prečo to je dôležité merať, lebo toto ani nie. Toto, tu má byť asi Twitter skôr, lebo Google Plus už priamo v Analytics je od nejakej doby, on vlastne ide o jednu firmu, čiže tie ich nástroje spolu vedia komunikovať. Takže keď niekto dá toto, že Google Plus 1 na vašom webe alebo blogu, tak to už v Analytics uvidíte v tej časti, kde sa pojedná o sociálnych sieťach. A vyzerá to akože trošku možno, že je odstrašivo, ale to som kvôli tomu, že som chcela 3 kódy na jednu stránku, to je jeden, to je Facebook, tu je Twitter
bude LinkedIn. Takže tri takéto krátke funkcie vám zabezpečia, že to, že niekto klikne na like, alebo na Twitter share, tak sa to myslím, alebo na English share, uvidíte v Analytics. Ide opäť len také cudzie slovo, alebo že callback funkcie proste. Tým, že tá aktivita, ten like, neprebieha na vašom webe, ale reálne na Facebook serveri, tak týmto je ťažké merať. Čiže my zabezpečíme týmto len to, že alebo nie som presne, že úplne týmto, ale my proste musíme tie natívne batóny doplniť do také callback funkcie, ktoré náspäť tomu webu pošlú informáciu, že hej, on to lajkol, a teraz my tu len akože počúvame, a keď ten callback nastane, tak do toho data layeru, to je to, čo neviem aj marketeri počúvať. My tam vložíme tie veci, ktoré tam sa máte, to sú, že aký event nastal, hej, že niekto urobil tú social interaction s akou sociálnou sieťou, čo spravil, to je tá akcia, a cieľ je asi, to bude asi tá URL, kde to nastalo. A tento callback proste spravíme s každým tým jedným tlačítkom, s Facebookom to bolo jednoduché, lebo tam myslím, že ten button to automaticky obsahoval. S LinkedInom to bolo také, že pokus omyl, ale nakoniec sa nám to podarilo a tam neskôr nájdete link, kde je presný návod, a s Twitterom to je, myslím, že toto je prípadne toho callbacku a toto je to, čo do data layeru, to je tá vrstva, ktorá vie komunikovať medzi webom a e-managerom, my vložíme tie veci. No a to bol ten prvý krok. A druhý je, že potom my vlastne to, čo sme do toho data layeru natlačili, tak my si to vieme potom v tom tag manageri vyťahnuť. To je práve tento proces, že vytvoríme si makro, nejako si ho nazveme a tu akurát zvolíme vlastne názov tej premenej data layery, keď vidíte, že to je social action, to je toto, a sem na to nazvali rovnako. A tým pádom sme vyhrali, lebo máme vlastne v tag manageri presne tie dáta, ktoré sme museli mať. Takže toto je to naše makro a potom toto je odstrašujúce tiež, ale to je to, ako to pošleme do Analytics, že my vytvoríme novú značku, hej, opäť tu máme predvolené veci, ale opäť to nevidno, my len zvolíme to Analytics ID a sem vyberieme si, že tuto je niekde, že sociálna sieť a sem nahážeme tie makra jednotlivé, tu je social network, tu je social action a tu je ten cieľ. Tu volíme to pravidlo a je to hotové. Už je tak, otázka možno, že 15 minút aj s tým, že to budete sa s nami pochopiť. Ďalšie také špeciality, a možno to bude skôr, že real stories z toho, čo sme vyrobili, lebo my sme nie úplne prekupníci tag manažera, ale to na Slovensku nemôžem povedať nikto, ale riešime to možno tak od jesene toto. A strašne nás to baví tých, ktorí vieme, trošku videli sme nejaký JavaScript v živote. A toto sme napríklad robili my, a to je konkrétne ja, som sa všetký, akože chválil som sa všetkým kolegom, máme takého klienta a on predáva sedačky a viete si predstaviť, že aké to je komplikované pre ňo sa rozhodovať, že koľko má dať peniazy do AdWords alebo aké aktivity má robiť, keď on vlastne celý ten biznis prebieha na predajni, čiže on na tom webe má 1000 sedačiek a nevie akože nič, on má nejakú kampaň a teraz chodí tam strašne množstvo ľudí na ten web, ale oni nevedia nič v podstate o tom, že ako tie peniaze, čo niekde nalievajú, vplyvajú na to, koľko oni reálne zarobia. A my sa snažíme im pomôcť tým práve, že nastavujeme všelijaké mikrokonverzie a všelijaké... A už kvantum sme tam toho nastavili, už niektoré aj nás rušíme, lebo nám sa strašne veľa toho. A jedno z tých, čo sa nám dá veľmi použiteľné, je, že teraz, keď niekto príde na ten web s tými sedačkami, tak on si môže sem si voliť napríklad, že mali vidieť na všetky modré, to znamená, že ten projekt nie je úplne verne ukazuje farby, alebo som, o ktorým myslím, že tie, ale povedzme si boli sedačky, vie? A on si môže klikaním na takéto štvorčeky vyberať farbu tej sedačky, a to sú konkrétne odtiene modré, ešte tam má hnedej, červenej, sivej a neviem, nejaký zelenej možno, alebo tak. A on, keď si tieto farby tam volí, tak ja som mal takú hypotézu, že myslím si, že keď niekto si vyberá sedačku, tak on nebude skúšať žltú a potom červenú a ešte hnedú, že on si podľa náčrtu zvolí nejakú farbu, ktorá bude sa mu hodiť do obývačky a on potom všetky tie sedačky si pozerá v tej farbe. To bola teda tá moja hypotéza. A mne napadlo, že vlastne my to vieme využiť, lebo keď niekto chce modrú sedačku a my potom trieskame mu hlavu remarketingové banány s červenou sedačkou, tak to nie úplne môže fungovať, alebo nie, nejako, že nie. A možno, že to funguje, neviem, ale myslím si, že skôr nie. A
teda v tom tech manageri sme sa dohodli, čo bolo zase úplne akože veľmi jednoduchý krok, že my to, že na ktoré farby on ten človek kliká v tomto, my chceme vidieť veľmi analytics, tak sme si vytvorili na to, tak myslím, že pravidlo, tak vidím dobre, hej, dali sme si tam ten 3-4 kliknutí, čo som ukázal na čiatku, a dali sme, že keď klikne ten človek na niečo, čo má class, to je že element classes, a tu je regulárny výraz, ktorý som sám vytvoril prvý v živote, a je tam, že farba 2, hranata zatvorky 0, pomočka 3, to znamená, že od farba 20 do farba 23 sú klasy týchto štyroch, hej, 20, 4 štvorčekov. To znamená, že na ktorýkoľvek z nich klikne, tak toto pravidlo mi to proste pomôže identifikovať. A ja to nejakým analytics eventom posielam do Analytics a teraz, to je to najlepšie, ja si v Analytics viem spraviť segment tých ľudí, ktorí majú radi modré sedačky. A to možno, že nie je také zaujímavé, lebo oni sa nebudú správať na webe asi inak ako tí, čo majú červené sedačky, ale ja viem ich použiť proste v remarketingu. Čiže viem na ne cieliť kampaň. Bannery, tej farby, ktoré si poviem, že buď to isté, alebo čokoľvek z toho. Čiže to je vec, ktorá akože praktické využitie toho, čo keby som chcel robiť asi že v kóde, tak asi sa to dá, ale ani si to neviem predstaviť. Hlavne by som to nebol schopný spraviť ja, a nie za 15 minút. Ale by som asi 2 týždne to riešil s neviem kým a vysvetloval, že prečo to naozaj potrebujeme a tak. Toto sú všetky custom data a nemal som veľmi inšpiráciu na niečo iné, ale máme opäť klienta, ktorý má strašne veľa údajov v backende toho systému, lebo to je vlastne online aplikácia, kde sa vytvárajú faktúry a sú všetky veci, ako evidujú sa ako obrat a počty faktúr a neviem ičo a takéto veci. A iným je ten tech manager aj v tom backende toho webu, čiže všetky tieto veci sme schopní dostať do Analytics. Samozrejme, že legálne nie je tam dačiatko, akože nie je ničo, adresov a takéto veci, ale myslím, že čokoľvek, čo neviem prepojiť ráno s tým užívateľom, legálne je. A my sme sa rozhodli proste, že tam budeme dávať také veci ako obrat, čo znamená, že my sme do toho data layeru natlačili obrat, natlačili sme tam, že ako často vystavuje faktúry, natlačili sme tam, že či je pláca DPH alebo nie je pláca DPH. A teraz, ako už keď sme chceli, ak to natlačiť, to bolo myslím, že prvé použitie data layeru u nás, tak sme tam dali akože úplne všetko. Je. Teraz samozrejme, že 80% z toho nepoužívame, ale je to super, že my spôsobme teraz vďaka tomuto a vďaka tomu, že sme prešli tým celým tým tunelom, že to vieme dostať do Analytics, tak vieme vytvoriť segment ľudí, ktorí sú, že SROčka, placa DPH, obrad minimálne 100 000. A ja z tých klientov tohoto klienta nášho, zrazu, povedzme, neviem koľko, z 10 000 klientov, zrazu mám 2 000 ľudí alebo 1 000. A nemusím robiť kampaň s rovnakými benefitmi na živnostníkov, aj čo majú refaktúry vystavené, aj na tých, čo majú tam 100, ale vytvorím si len nejakú špeciálnu časť tých ľudí, vyberiem si ich a podľa toho to identifikujem a robím proste veľmi cieľený remarketing, že viem, že tí ľudia budú počúvať na niečo iné ako živnostník, ktorý je ich klient, povedzme. Takže custom data akéhokoľvek druhu viete dostať do Analytics týmto spôsobom. A hlavne vás neodradí ten komplikovaný proces, lebo uvidíte, že to je strašne jednoduché, že zrazu viete tam dostať údaje o objednávkach, tak sú taký štandard, lebo to potrebujete e-commerce, ale môžete čokoľvek iné, môžete, že neviem, že či je vernostný zákazník, akože či má nejakú zľavu, alebo či má nejaký počet kreditov u vás, a na základe toho môžete robiť všetky rozhodnutia. Toto máme ešte trošku málo o tom praktickom využití, ja som o tom hovoril vlastne celý čas, že prečo toto celé podstupovať, prečo riešiť aj tie mikrokonverzie. Mikrokonverzie hlavne kvôli tomu, že z tých mikro sú väčšinou potom tie makrokonverzie. A vy keď sa naučíte sledovať tieto a že zistíte, že ako tieto vplyvajú na tieto, tak viete sa z toho poučiť pri čomkoľvek, čo robíte. To som tiež spomínal. Viete posudzovať efektivitu oveľa, oveľa presnejšie, máte oveľa viacej dát a nie je takých akože nezaujímavých, ale takých, čo z tých anonymných návštevníkov viete ich rozdeliť na dve skupiny, tých, čo som zaujal, tých, čo som nezaujal. A to, čo je, možno, že sa vám zdá úplne blbosť, ale mne, keď som to videl, tak som sa strašne potešil, že tým, že vy sledujete tieto mikrokonverzie, tak de facto znižujete bounce rate toho webu, lebo vám ktokoľvek, kto príde na web a odíde a vy vidí len jednu podstránku
aby nič s ním akože nespravíte, žiadny event nevykoná, tak on je reálne, vám ten bounce rate akože zvyšuje. A tým, že vy už len urobíte ten event pri tom lajknutí, tak on nepatrí medzi tých, čo odišli, lebo urobil proste ten event. Čiže mňa to potešilo, neviem, či vás niekto zaujíma bounce rate, ale mňa to potešilo, keď som to videl. A je to asi úplne posledná vec, čo vám teraz poviem, tak sa môžete pýtať. Mňa by zaujímalo, že ako keď mám tú Google konverziu, teda keď je nejaká objednávka a tam sa posielala cena, nie objednávky a čisto objednávky, že ako viem to aj cez to nastaviť, aby som tam poslal tú cenu? Lebo to programátor tam vkladá toho kódu, že cenu tej kódu. Hej, ja to som nepovedal, som mal povedať, že vlastne data layer to je vec, čo je na webe, to nie je vec, čo je tu. Čiže vy keď už chcete nejaké data posielať priamo do tohto z webu, tak musíte vstupovať do toho kódu, ale akože robíte tak, že pri väčšine webov nemusíte. Robíte to len pri webu, kde to potrebujete a je to proste jednoduchá vec. Čiže programátor to vyberie ten data layer? On to aj tak robí, keď používate e-commerce, on to aj tak robí, že tam tie data musí dať do kódu, ale počať vám ten data layer. Hej, to potrebujete. Ale to večer ešte pri projektoch, kde to nie je akož problém vstupovať do kódu. No tam môžete vlastne aj cez ten Tag Manager pridať nejaký custom JavaScript, ktorý môže pracovať s premennými, ktoré vy už na webe používate. Čiže ak vy napríklad, ja neviem, zapisujete číslo objednávky, sumu a tak ďalej, tak buď sa to cez Tag Manager dá teda extrahovať, alebo si tým vlastným JavaScriptom, ktorý vložíte do Tag Managera, viete vytvoriť tieto premenné makra, ktoré potom Tag Manager s nimi ďalej. Dobre, čiže keby som po objednávke vyignoval stránku z objednávky, tak budem si z toho vyextrahovať teda tak, čo si programátor že napríklad. Hej, Danov je také všelijaké zaučovaky, že meniť čokoľvek na webe cestu, ak máte jQuery, tak vám aj nápisy zmení aj všetko, bez problémov. No vlastne môžete potom už využívať ďalej jQuery priamo z Tag Manageru, čiže zase nemusíte zasahovať do toho kódu, lebo cez ten vlastný JavaScript, ako značku, ktorá sa dá do toho Tag Manageru vložiť, tak tam si de facto môžete dať aj nejakú celú knižnicu, nejakú podpornú, ktorú by ste potrebovali, hej. Jazyk v tom Tag Manageri je nejaký špecifický na výber tých dát, alebo že to je, čo som si všimol, tých zložených zátvorkách. Nie, že len taký majú oni štandard, ale zložen zátvorky tam požijú pri tých makrách, ale v podstate ja som tam ako nič neprogramoval nikdy, okrem tých dvoch vecí, že som povedal tohoto regulárne výraz, čo nie je programovanie asi, a to je všetko asi. Čiže by zvládol cestou sa viete robiť tie dáta? No akože keď viete, ako sa tá premenná bola v tom data layeri, tak tam ju nazvete akurát tam istý dátry pre zátvorky, ale to myslím, že Tag Manager robí automaticky. Že on myslím si, že tam tie veci dáva a nie, tak myslím si, že hej. Ale to je jediné, čo tam vyzerá akože nejak odstrašujúco pri týchto jednoduchých veciach, tie zátvorky. Okay. Viem si do Tag Managera dať napríklad, keď merám alebo raz mám asi iné hibaby, používam čo aj Crazyek, budem si dať skript z Crazyek do tohto Tag Managera, alebo hej? Ale nemyslím si, že je to nejaký neštandardný skript, takže určite je. Čiže tam idú vlastne aj skripty z tretich strán, hej? Nemusíme byť. Úplne čokoľvek, aj Facebook skripty, tam idú ani to nejakú nejaký standarde. Ale nepodporuje to, akože to je škoda, že kopec tých skriptov ako nekonkurenčných, takých ako Facebook, tak tam ten Tag Manager nemá ako predvolených. Čo mi prípada blbosť, lebo by to bolo oveľa jednoduchšie. Ale akýkoľvek skript, aj niečo, čo nesúvisí s nejakými štatistikami, čokoľvek. Keď ste tam stali nejaký tajný odkaz vložiť, čokoľvek tam vložíte, tak to funguje. Dokonca aj nejaké počítalo návštev od NAI.sk, ani nemyslel, že to vložíte. Čiže zase, keď mi unikne, keď sa niekto dostane do môjho Google Tag Manager konta, tak mi vie komunikovať, že to mi niečo mám. A určite ho vie nejako z neaktivní celý. To je, nie je to také niečo, čo by som dával komukoľvek do toho prístupu. Máme také že skúsenosti, že keď vidíme, že povedzme v každej krajine robím pre firmu iná agentúra, tak je to niekedy komplikované, že sa navzájom dohadovať, kto to má schvaľovať a tak ďalej, ale možno narobiť škody oni, lebo ten Tag Manager, keď je
povedzme, jeden náš klient má taký web, čo je pre možno 10 jazykov, ale je to na jednej domene, je tam jeden ten kontajner a tým pádom čokoľvek tam oni vložia, že na všetky stránky, tak to ovplyvne napríklad slovenskú verziu, ktorú riešime my. Takže treba tam na to nejaký dohľad, niekoho, kto sa tomu rozumie. Čiže môže to byť povedať príklad ten programátor alebo niekoho, tak. A treba dávať pozor, na to, nám sa tiež podarilo niekoľkokrát, že človek len prepísal nejaké pravidlo nechtiac, povedzme, a celý kód analytics tým pádom sa nezobrazoval nikde, lebo mal sa na všetkých stránkach, ktoré sa zobrazoval len na nejakej konkrétnej. Že treba to, na to dávať určite pozor, že má to... Tým, že to je takto ľahko dostupné, tak sa dajú akože takéto škody niekedy spraviť oveľa jednoduchšie. Ale tak ono, že iba vyprodukuje do Google Analytics nejaký event, on mu nepriradí konverziu, tam sa treba potom prekopírovať. To je už kapitola sama o sebe, že my v podstate sme naliali do Analytics eventy, ale ak chceme to mať ako goal, tak to musíme vytvoriť, ale to je primitívne, čiže... No, treba prekopírovať tým názvite, to čo sa čo. Hej, treba. To, z toho eventu, ak ste vložili napríklad, ak bol niekde event, že mail bola meno toho, alebo kategória toho eventu, a akcia bola, že klik, tak akurát to isté uvediete pri tvorbe toho cieľa v Analytics a máte to. A ešte sa som opýtal, že vlastne, keď by som to chcel zamerať, že pridať nejaké konkrétne miesto na stránke, ako ten Google Tag Manager vie, že je to nám môžete poľať nejaké premenné, alebo na čo, to neviem. To ste ma zaskočili, to neviem, akože či sa dá, podľa mňa sa dá. Viete robiť také veci ako že priority načítavania tých kódov, ale neviem, že či na konkrétne miesto na webe, či to viete vkladať, asi skôr. Takže vlastne mu to nedáva na webe, on to len stiahuje do prehľadača. No jasne, akože dole tak, že... Ale na webe to nie, a potom jedine sa iba urobiť poradne spúšťania tých značiek, respektíve nastaviť, že táto značka sa mi spustí, povedzme, o sekundu až po načítaní celého webu, alebo ako keby ovplyvniť to poradne načítanie, ale on vlastne tým, že to nedáva donútra do kodu, on to len sťahuje do prehľadača používateľa, tak tam odsúma. Ale to je častý problém, je to, čo dajš Karol, je úplne pravda. A častý problém, že keď je tag manager na webe a potom niekto príde, že niekto, kto povedzme, nevie, čo je tag manager, že vy tam nemáte ani analytics, ani nemáte konverzný kód nikde. A on sa čudujú, lebo oni reálne tie kódy na webe nevidnú. V tom kóde teda web, tam nevidíte nič, len ten jeden. Čiže to vysvetľuje, že asi na ich počítanú by sa to vložiť nedalo. Isto. Takže škoda. Dalo by sa to cez nejaký zase vlastný JavaScript. No tak je to. Dobre, ešte nejaká otázka? Chceš ešte povedať niečo možno o tej novej verzii Tag Manager, ktorý Google postupne... Jedná slova verzia postupne sa nasadzuje a celé to je tak, že dosť názornejšie tam ukázané, aj sa to názornejšie volajú tie veci. Pravidlo sa nevolá pravidlo, ale volá sa trigger a príde mi to logickejšie, lebo on reálne spúšťa ten kód. A makro sa nevolá makro, ale premenná. A to je tá nová verzia. A ešte možno, že by som povedal takým veciam, že čo som nespomenul, ale to sú také, čo som videl nedávno, že v Tag Manager sa dá sledovať napríklad, alebo cez Tag Manager, to, že do akej miery človek prešiel, keď čítal článok, že on, že vy teraz v Analytics, keď si niekto otvorí váš blog na novom tabe, napríklad v Chrome, tak vy to máte ako zobrazenie stránky, aj keď ten človek vypne prehľadač a nevidí ten váš článok vôbec. A viete si tie dáta spresniť tým, že vlastne budete merať zobrazenie len vtedy, keď sa ten tab aj aktivuje a viete si dokonca merať, že on, či došiel, či vôbec scrolloval ten článok, alebo videl len vrch. A že možno, že sa vám to zdá, že budete mať menej zobrazení stránky, ale keď niekto by bol naozaj vysadený na ten obsah, že to je ten jeho hlavný cieľ, tak jeho to môže zaujímať. Dokonca tam ten koncept bol prenesený do tej miery, že oni vlastne si ten... To, že ako človek číta ten článok, že či do jednej štvrtiny, do druhej, do tretej, do štvrtej, tak oni to celé pretransformovali, že to dali ako nákupný proces. To znamená, že dali si, akože keď niekto dojde do konca, tak nakúpil.
a keď proste príde len prvé, tak akože vložím do košíka a takto to vytvorili, bol to proste obsahový web, takto to vytvorili a tým pádom to mali ako, a mali ohodnotili si, že jedno prečítanie článku, keď niekto prečíta celé, tak má hodnotu napríklad 30 eur a mali to proste ako nové, ako keby e-shop. Čiže toto sa tiež dá, a nebolo to nič komplikované, dal sa to vtedy, že nájdete milión návodov, ale slovenských ani nie. Možno, že od nás a ešte od nejakých dvoch firiem v jednej. A toto, čo dneska sa vlastne tu hovorilo, tak máme už vlastne vytvorený článok, ale sme to nechceli ešte vopred dávať, aby ste tu prišli. Vlastne. Vytvorené to viac pre mesiac, ale toto malo byť skôr. Čiže. Ešte to sme pri tej novej verzii, tie kontajnery nastavené v starej, oni budú fungovať v tej novej, či tam bude treba prepisovať tie pravidlá. Oni tuším chcú rušiť tie auto-eventy, ale... Oni podľa mňa môžu fungovať, ale nemusia, lebo čo som videl ja, tak tam bolo všade, že keď to prenesiete, že to otestujte, nie, že to proste necháte len tak, čiže nemusí to fungovať podľa mňa. Že môže tam byť niečo, čo sa už nepoužíva, lebo keď ten tag manager, my sme ho videli prvýkrát už, nie že na jeseň teraz, ale možno, že neviem, rok dozadu, ale keď sme ho videli, tak sme, že toto nikdy nebude používať, lebo tam to bolo také komplikované, že makra tam neboli žiadne, tie predvolené kódy skoro žiadne, čiže sme to videli, sme hneď povedali, že to nebude nikdy používať. Ale vlastne dostali sme sa k tomu až potom a vtedy, keď som to ja videl prvýkrát, som že to je úplne primitívne, že čo sme to doteraz nepoužívali a naozaj to je tak, že keď už to začnete používať, tak zistíte, že to je strašne jednoduché a budete sa tešiť, keď budete mať nejakú úlohu, že nastaviť niečo v tag managerii. To je niečo, to je celkom sranda. Ja by som možno ešte povedal to, čo tam Jano mal takú ukážku obrazovky toho importu, exportu. Že ono sa to samozrejme dá použiť aj tak, a my to aj tak používame, že máme nejaké predvolené už značky, ktoré sme si nadefinovali na základe našej skúsenosti s rôznymi webmi, že toto by mohlo byť zaujímavé merať. A tým pádom vlastne my už máme takýto predvolený kontajner, ktorý vždy len, keď to nasadzujeme, vyexportujeme a ušetrí nám to možno, ani nechcem hovoriť, že koľko hodín naozaj nastavovania, keby sme to museli vždy manuálne nanovo robiť. Čiže to je dosť výhoda, že vlastne čo sa časom overí, tak sa to dá automaticky nasadzovať u ďalších klientov, alebo u ďalších webov teda. Posledná otázka, kto chce ešte sa spýtať? Môže byť, ja viem, čo viem, že prečo sa volá pizza sandwich? Či už nie je ani taká? Ja mám otázku, že napríklad, že nie som cieľová skupina a zelená na remarketingovú kampaň, či viem to nejako vypnúť? Nie, ale to musí oni chcieť, ale myslím si, že je tak niečo. Ale čo sa dá brániť nejako? Tak dajte si nejaký adblog alebo niečo také. Nejaký plán. Znamená, že niečo je pre mňa, že chcem, aby sa mi to zobrazovalo takáto reklama, ale takúto reklamu B, reklamu nechcem. Tak máme plno rozšírení pre rôzne prehliadače, závisí to naozaj od toho, že do aké hĺbky človek chce ísť, ktoré bráňa rôznym trackerom, aby vôbec zaznamenávali, že ste na tej stránke boli. Ale ako... Ja by som povedal, že ja to niekedy používam, lebo to potrebujem testovať, ako to funguje bez toho a tak ďalej. Ale určite nie je v našom záujme, aby sme hovorili, že tie rozšírenia by sa teraz mali rozšíriť aj medzi ľudí. Ale existujú, jasné. A hlavne vlastne dlhodobo existuje taká vec, že Do Not Track sa to volá, ktorá sa dá nastaviť vo vašom prehliadači. Myslím, že Explorer 9, Chrome a Firefox to už majú predvolené. Len žiaľ teda ešte to nie je tá implementácia na strane webov alebo týchto kódov, čiže to nie je akceptované. Ale určite tá budúcnosť je taká, že tak ako sa nám presunula, neviem, časť kľúčových slov ľudí z Google, že už nevieme povedať vlastne cez čo došli na náš web, lebo to Google zablokoval, alebo aj kvôli tomu, že používajú HTTPS, tak rovnako vlastne nám časť ľudí možno časom začne vypadávať zo štatistik. Na druhej strane zase, keďže všetci prechádzajú na mobilné zariadenia alebo paralelne ich využívajú, tak zase tieto mobilné zariadenia sú väčšinou o mnoho zdielnejšie, čo sa týka aktivít užívateľa, takže ak si to teda samozrejme tiež nevypne, čo väčšina ľudí nespravilo, je to dosť komplikované vôbec nastaviť, aby teda to neposielalo žiadne údaje a každá aplikácia, v každej aplikácii sa to zvyčajne musí vypnúť samostatne. A ešte to je možno aj tá vec, že tag manager sú tam dve možnosti pri vytváraní tých kontajnerov na začiatku.
a že sa nemusí používať iba pre weby, ale dá sa používať aj pre mobilné aplikácie. Čo takisto vlastne zjednodušuje potom správu tých kódov teda a ich nasadzovanie. Pre nejaké už existujúce aplikácie, pretože je o mnoho ťažšie teda tie aplikácie upgradeovať u tých užívateľov a čakať, že teda kým si to všetci aktualizujú, lebo sme tam pridali nejaký kód, ale keď je tam nasadený ten tag manager, tak okamžite vlastne sa to tým pádom aktualizujú tie kódy a nasleduje sa, čo potrebujeme. Tak ďakujeme teda, že ste prišli. Dúfame, že vás to zaujalo, že niečo z toho využijete a máte samozrejme otázky, tak sme tu ešte potom na diskusii a nech sa páči, je tu nejaké občerstvenie, nejaké výnoty. Ďakujem za pozornosť.